Urobíme si test vášho filtra na sociálnych sieťach. 2 plus 2 sú 4. A 4 plus 4 sú 8. A 8 plus 8 je 20. A vy si všimnete tých 20, že je to nesprávne. 8 plus 8 je 16 predsa. A prečo hovorím, že 20? A je to niečo, a to jediné, na čo poukážete na sociálnej sieti. Čiže váš filter je nastavený iba na to, podľa čoho vás hodnotili dakedy v škole. Iba na to negatívne a na to, čo nesedí a čo nie je pravdivé. A ideme to dokázať a ideme sa vtedy baviť. A vtedy sa zvyšuje interakcia. A preto mnoho sociálnych sietí a tvorcov úmyselne uvádzajú určité chybné výroky alebo kvázi chybu alebo niečo, čo nie je dokonalé, čo je trošku také iné, aby zvýšili práve tú interakciu u vás, pretože takto funguje, že človek najmä v postkomunistických krajinách najviac funguje práve na kritike, na hodnotení. A vy tento systém a filter môžete zmeniť. Môžete to zmeniť tak, že oceníte a všimnete si, čo ten tvorca, ten odborník alebo tá firma, tá značka robili skvelo. Čo robili skvelo predtým? Zamerajte svoj filter skôr na to, čo bolo prínosné a čo bolo super. Pochvalte. A tým sa začne meniť nielen komunikácia v komentároch, ale zároveň aj energia, ktorú vysielate danému tvorcovi a zároveň aj energia, ktorá sa vracia k vám. A preto sa už nikdy vy nebudete musieť bať, že vás budú kritizovať neznámi ľudia. Len za jednu malú chybu, ktorú urobíte v priebehu niekoľkých rokov, ale nezabudnú vám ju vytknúť. Pretože im samým sa možno uľaví. Buďte vedomí užívateľia sociálnych sietí, moje meno je Tami a ak sa mi podarí byť vašim milujúcim sprievodcom na sociálnych sieťach, tak potom som si splnila svoju misiu.